Drahé Slovenky, Slováci, vážení priatelia. Šťastný nový rok 2026 želám vám, ale aj celému nášmu Slovensku, oslávencovi. A dnes oslavujeme 33. výročie vzniku našej samostatnej vlasti. A Kristove roky sú určite dôvodom na vážne pripomenutie tejto pre Slovenky a Slovákov tak významnej udalosti. Zo Slovenska posielam pozdraví do celého sveta. Kremnické bane a kostol svätého Jána Krstiteľa sa najčastejšie uznávajú ako geografický stred Európy. Preto v duchu mojej zahraničnej politiky na všetky 4 svetové strany vynšujem len to najlepšie všetkým na západe, po anglicky Happy New Year, na juhu po taliansky Buon anno, na severe po švédsky Gott mit Uhr a na východe po rusky s Novým gódom. Vážení priatelia, vždy som sa vyhýbal prázdnym slovám, frázam, farizejstvu či sebaklamu. Aj dnes ráno, 1. januára 2026, chcem hovoriť priamou rečou. Rok 2026 je predvolebný a tak aj bude vyzerať. Ešte výraznejšie ako doteraz budú viditeľné rozdiely medzi tými, ktorí sú za mier, suverénne Slovensko, tradičné hodnoty, silný sociálny štát a slobodu prejavu. A tými, ktorí chcú naše milované Slovensko len ako malú, poslušnú a národne a kultúrne neidentifikovateľnú, bezvýznamnú bodku podriadenú nadnárodným záujmom. Naďalej sa bude prehlbovať rozdiel v pohľade na slovenskú realitu. Nie všetko je na Slovensku perfektné, ale objektívne musíme vidieť úspechy a sebavedomé rozhodnutia. Odmietam politickú kultúru sebabičovania a vytvárania obrazu Slovenska ako čiernej spálenej zeme. Všetci vieme, že tento obraz je falošný a slúži len úzkoprsým politickým cieľom. V roku 2026 budeme svedkami aj ďalšieho zvyšovania napätia, pokúsmi preniesť politický súboj na ulicu. Sľubujem vám, že ak ja ako predseda vlády Slovenskej republiky a predseda politickej strany Smer Slovenská sociálna demokracia budem zvolávať verejnosť, tak len preto, aby sme sa pozdravili a spolu si zaspievali napríklad 8. marca pri oslavách MDŽ, 1. mája oslavujúc prácu a vstup do Európskej únie, 8. mája volajúc po mieri, 5. júla vítajúc odkaz svätého Cyrila Metoda, 29. augusta robiac hlbokú poklonu hrdinom Slovenského národného povstania, či 6. októbra na Dukle odmietajúc vojnu. Drahé Slovenky, Slováci, osobitne vás všetkých prosím, aby sme spoločne volali po mieri a urobili všetko pre mierové spolunažívanie národov. Mier nie je prázdne, sprofanované slovo. V dnešných časoch musí byť mier základom nášho snaženia, nášho bytia. Pretože ako jeden múdry človek povedal, mier nie je všetko, ale bez mieru je všetko ničím. Som doslova zhrozený, s akou ľahkosťou a vypočítavosťou sa mnohí lídri v Európskej únii pozerajú na nezmyselné zabíjanie Ukrajincov a Rusov, nám blízkych Slovanov. Vážení priatelia, na začiatku roka si nezvyknem dávať predsavzatia. Patrí medzi tých, ktorí ak chcú niečo urobiť alebo začať robiť, nečakajú na 1. január. Som však predseda vlády Slovenskej republiky a mám povinnosť odpovedať na otázku, ako mienim reagovať na nezmyselné zvyšovanie spoločenského napätia, ktoré predstavuje politický protipol snaženia našej súčasnej vládnej koalície. Vždy som veril, že demokracia je súťažou najlepších o najlepšie myšlienky. Súťaž, v ktorej rozhodujú objektívni rozhodcovia, voliči v slobodných demokratických voľbách. Na takúto súťaž v roku 2026 vyzývam. Vyzývam k rešpektovaniu slobody prejavu, iného názoru. Žiadam, aby prestali dehumanizujúce útoky na tých občanov našej vlasti, ktorí sa hlásia k súčasnej vláde. Krátko po atentáte sa ma viacerí novinári pýtali, ako prispiejem k upokojeniu situácie. A boli to cynické otázky, ale žiaľ aj potvrdenie stavu, v akom sa nachádzame. Verejne vyhlasujem, že som absolútnym odporcom vendety za to, čo nám v rokoch 2020 až 2023 robili. Keď predstavitelia vtedajšej opozície, teda my, boli nezákonne obviňovaní a posielaní do väzby.
keď nezmyselne zomierali ľudia. Toto všetko len preto, aby nás ako politických protivníkov odstránili. Som proti tomu, aby sa nespravodlivosť naprávala ďalšími nezákonnosťami. Spravodlivosť je pomalá, ak sa vykonáva v súlade so zákonom. Ale trpezlivosť nám vždy červené ruže prinášala. Na druhej strane ľudsky chápem, že naši prívrženci by to hlavným aktérom z rokov 20 až 23 všetko vrátili, aj s úrokmi. Aká je teda moja odpoveď? Tvrdá práca, ktorá mi nikdy nesmrdela. Aj posledné 2 týždne už minulého roku som sa snažil nastaviť pozitívnu pracovnú atmosféru. Hoci opozícia a média mi dávali za plnú priehrešť príležitostí, kde som mohol vyletieť ako čert z krabičky. Silné mierové postoje a odmietnutie účasti Slovenska na vojnovej pôžičke Ukrajine. Otvorenie tunela Višňové, návšteva zamestnancov Bratislavského dopravného podniku. To je presne to, čo mienim ako odpoveď na zvyšujúce sa napätie ponúknuť. V tomto novom roku budem viesť 13 výjazdových vlád, pokrývajúcich 30 okresov. Agentúra štátom podporovaného nájomného bývania a štátny fond rozvoja bývania sa môžu tešiť na moje časté návštevy a tlak, ktorý budem na ich predstaviteľov vyvíjať s cieľom zlepšovať dostupnosť bývania. Pravidelne budem robiť kontrolné dni na obrovských dopravných projektoch, na rozostávaných nemocniciach. Verím, že v marci spolu otvoríme obchvat Ružomberka. V domácej vládnej politike to bude hľadanie zdrojov na podporu hospodárskeho rastu a v zahraničnej politike množstvo aktivít a stretnutí na najvyššej úrovni za účelom ekonomickej spolupráce. No a hlavne sa nenechám zaťahovať do politických šarvátok. Avšak tam, kde pôjde o vážne veci, týkajúce sa Slovenska a slovenských národno-štátnych záujmov, budem politicky nekompromisný. Drahé Slovenky, Slováci, vážení priatelia. Na začiatku roku sa zvykne želať veľa vecí. Ja vám výslovne želám predovšetkým zdravie. Toto nie je formálne želanie, pretože veľmi dobre viem, o čom hovorím. Sme hrdí, mierumilovný, pohostinný a pracovitý národ, ktorý sa vie ale zaťať. Takémuto národu som sa vždy s cťou hlásil. Súčasťou takéhoto národa som sa vždy cítil. Som hrdý na to, že som Slovák. Nech žije oslávenec Slovenská republika. Nech sa nám všetkým darí. Pekný 1. január 2026.